Veľká noc nepodmienečne patrí medzi najdôležitejšie a najvýznamnejšie sviatky, ktoré si každým rokom pripomíname. Okrem náboženského významu je taktiež predkaná mnohými tradíciami. Niektoré si uchovávame dodnes, iné skončili v prepadlisku dejín. Pátrať po nich sme sa preto rozhodli v inštitúcii, ktorej hlavnou úlohou je zachovávanie kultúry národného dedičstva pre ďalšie generácie. No a tou inštitúciou je Slovenské národné múzeum. Skôr než začneme hovoriť o Veľkej noci, tak je dôležité si vlastne objasniť, kde v rámci toho ročného cyklu sa Veľká noc nachádza. V minulosti bolo trošku odlišné chápanie rozdelenia roka, pretože ľudia ho vnímali, teda, že sa rozdeľuje na letné obdobie a zimné obdobie. Nie ako dnes, že máme 4 ročné obdobia, ale leto a zima. No a práve to letné obdobie sa začínalo v tomto čase. No a sú s ním spojené mnohé rituály, mnohé úkony a magické obrady, ktoré mali vlastne zabezpečiť prosperitu, úrodu a vlastne zdravie a šťastie pre celú tú komunitu. No a práve tu sa stretávame s množstvom prvkov, ktoré majú ešte ten predkresťanský charakter, vychádzajú z pohanských kultov a poznáme tu množstvo symbolov, ktoré pretrvali vlastne až do dnešných čias. Viete nám aj priblížiť, ktorým takým kvázi rituálom, ale ktorým tým tradíciám sa ľudia v tej dobe najviac venovali, keby ste nám vedeli aj priblížiť, ako to prebiehalo vtedy? Tak predovšetkým teda to boli rituály, ktoré sa spájali so začiatkom toho letného obdobia s jarnou rovnodennosťou, ktorá je 21. marca. A približne v týchto termínoch sa situovali aj tie rituály. Je to napríklad vynášanie moreny počas smrtnej nedele, ktorá je teda 2 týždne pred veľkonočnými sviatkami. No a vlastne tento rituál prebiehal tak, že to boli slobodné dievčatá, niekedy aj v spoločnosti chlapcov, ktoré si zhotovili figurínu moreny. Niekde sa to nazývalo aj muriena, mamuriena, kyselica, smrtka. No a nejakým obradným spôsobom za zaznenie rôznych obradových piesní, ktoré naozaj máme aj do dnešného dňa zachované a sú naozaj takým veľmi archaickým prvkom v tom repertoári, tak vlastne za zvukov týchto piesní, za spievania vynášali obradným spôsobom túto figurínu moreny za dedinu. A takýmto spôsobom vlastne chceli docieliť to, aby tá zima, všetky tie choroby a všetko to negatívne, čo bolo spojené s tým zimným obdobím, odišlo z tej dediny preč. Oni ju vlastne vytvorili tak, že zobrali 2 drevené palice, na ne sa vlastne pripevnila slama a obliekli ju do tradičného odevu, ktorý bol charakteristický pre tú ktorú lokalitu. No a vlastne vyniesli ju za tú dedinu, niekde ju aj obradne bili napríklad, alebo ju povyzliekali, zapálili a následne ju teda hodili do tej vody a tá voda ju mala odniesť čo najďalej vlastne preč z tej dediny. No a niekde ešte vlastne sa robil aj úkon prinášania letečka. V určitých lokalitách dievčatá vybrali jednu dievčinu, ktorú obliekli do tých šiat, ktoré mala morena na sebe. A vlastne tej dali do ruky tzv. Letečko, leto alebo maj. Tiež sa to volalo inak v každej lokalite. No a vlastne ozdobili ho napríklad stužkami alebo výduškami z vajíčok alebo napríklad slamenými reťazkami a prinášali symbolicky to leto do dediny. Čiže vlastne tá ratolesť, tá zelená halúska mala naopak symbolizovať to letné obdobie a ten novozrodený život aj v tej prírode. Stretol som sa napríklad aj s otázkou, či náhodou morena kedysi, keďže ide o viac menej o pohanský rituál, či náhodou tá morena v skutočnosti nepredstavovala aj nejakú skutočnú ľudskú bytosť a dodnes sa nezachovala len figurína, ktorá sa symbolicky, respektíve zapália a hodí do vody. Nemá to s týmto nič spoločné? Tak vieme, že Slovania vlastne prinášali aj ľudské obetiny, ale sú to iba domnienky, nie sú to naozaj potvrdené vlastne nejakým spôsobom vedecky doložené. Ale môžeme sa domnievať, že v minulosti to mohla byť aj nejaká ľudská obetina. V podstate, čo aj ja poznám folklórne skupiny, tak sú uzrozumené s tým, že teda naozaj ide o ten akt vyniesenia tej zimy. Že toto je ešte naozaj ten, by som povedala, z tých zvykov, v ktorom sa tá pôvodná funkcia nejakým spôsobom
tradovala až do súčasnosti, aj keď samozrejme tie úpravy na pódium napríklad v prípade tých folklórnych skupín už môžu byť trošku skresľujúce. Znamená to napríklad, že aj každý región si mohol trošku túto tradíciu upraviť podľa lokality, kde sa vtedy žilo? Samozrejme, pretože tam išlo napríklad o rozdielný materiál, čo sa týka piesní, alebo sa to mohlo samozrejme zobraziť aj v tom odeve. A takisto v niektorých lokalitách, napríklad na Spiši, sa robila aj figurína muža, takzvaného detka, ktorého rovnako teda mladenci obradne zbili a takýmto spôsobom tiež podobne ako Morenu vyniesli za tú dedinu. Takže platí, že aký kraj, taký mrav, takže naozaj sa to prejavovalo v rôznych lokalitách rôzne. Takisto napríklad aj čo sa týka lokácie toho sviatku v určitý deň, nemuselo to byť presne. Hej. Aj napríklad to letečko sa mohlo vyniesť od smrtnej nedele až do Juraja. Ten, ktorý deň, ktorý bol vlastne charakteristický pre tú lokalitu. Ak ide napríklad o vynášanie Moreny, tak patrí to medzi také tie najstaršie tradície, ktoré sa teda dochovali. Aké sú ešte podobné, ktoré ľudia praktizujú dodnes, aj keď už trošku v inej forme? Tak napríklad niekde na východnom Slovensku sa zachovalo posvedcovanie rôznych potravín v teda veľkonočnú nedeľu, pretože vlastne bol 40-dňový pôst, takže v tom čase sa nesmelo jesť mäso, mäsové výrobky, takisto žiadne živočíšne tuky. A v podstate tou nedeľou veľkonočnou už končil ten pôst. Takže ľudia si prinášali v košičkoch svoje potraviny, ktoré im kňaz na tej omši posvetil a následne potom si ich prinášali domov a obradne ich konzumovali. A to stolovanie, podobne ako aj na Vianoce, prebiehalo, čiže naozaj sa tam mala stretnúť celá rodina. Napríklad sa rozdelilo vajíčko, teda otec rodiny rozdelil vajíčko na toľko časti, koľko bolo tých členov rodiny. A vlastne to malo znamenať tú súdržnosť, to, aby sa o rok znovu takto stretli. A myslím si, že v niektorých lokalitách toto ešte stále pretrváva, že naozaj tá veľkonočná nedeľa je takýmto spôsobom slávená. Ak si vezmeme tie najstaršie tradície, ktoré sa dochovali až do dnes, čo vlastne smerovalo k tomu, aby boli takto zachované? Vieme, že niektoré skončili naozaj v prepadlisku dejín, niektoré praktizujeme do dnes. Vďaka čomu sa im podarilo uspieť tak dlho? Je to ťažko povedať, že prečo, ale množstvo z týchto úkonov je viazané práve na symboly, ktoré naozaj pretrvali až do súčasnosti. To, že sa nám zelen spája s nejakým novým životom, znovu zrodením, to, že takisto to vajíčko je symbolom nejakého nového života. To všetko v podstate pretrvalo až do dnes a tá najstaršia generácia si to ešte zo svojej skúsenosti naozaj môže pamätať. Takže je akože ťažko povedať, pretože naozaj cirkev napríklad sa snažila tieto prvky vyslovene vykoreniť a nahrádzať ich nejakou svojou svojim kázaním. Takže často dochádzalo aj k tomu, že teda boli prevrstvené, ale v mnohých prípadoch teda pretrvával ten pohansko-kresťanský synkretizmus, to prelínanie sa tých prvkov, čiže aj napríklad počas tej Veľkej noci množstvo prvkov, ktoré ľudia robili, keď išli z kostola alebo keď prišli domov a slávnosti stolovali, tak to všetko odkazuje ešte vlastne na to predkresťanské obdobie. Teraz, keď už vlastne hovoríme o Veľkej noci, mnohých ľudí by napríklad zaujímalo, kde sa u nás vzala šibačka? Hlavne ten pôvod. No, v podstate tá šibačka alebo oblievačka tiež to záleží od lokality, pretože napríklad na západnom Slovensku išlo väčšinou o šibačku, na strednom a východnom Slovensku sa iba oblievalo. No a vlastne súviselo to naozaj zase s tým, tiež sme pri tých symboloch, že vlastne napríklad tie prúty mali symbolizovať ten život, tú novú silu, ktorá sa symbolicky odovzdáva tým dievčatám. Takže tým, že ich tých chlapci vyšíbali, tak sa snažili im dopriať, aby boli teda zdravé, šťastné, vrtké počas celého následujúceho roka. A rovnako to bolo aj s tou oblievačkou, pretože voda mala vlastne ochranu a očistenie
čestnú funkciu, takže takýmto spôsobom im chceli tiež dopriať, aby boli teda zdravé, šťastné, aby sa im darilo vo všetkom. Ako do tohto nášho sviatku zapadajú aj povedzme kraslice? No, kraslice ako teda symbol, znovu sme pri tom symbole vajíčka, ako nového života, ktorý sa nesie vlastne tou celou Veľkou nocou, pretože naozaj tie vajíčka sa konzumovali, robili sa z nich práženice, alebo teda uvarili sa natvrdo a konzumovali sa. No a podobne to bolo aj teda s tými veľkonočnými kraslicami. Platilo, že teda v tú veľkonočnú nedeľu tá bola určená na to, aby teda dievčatá vyzdobili tie kraslice a potom takým symbolickým spôsobom ich teda odovzdávali tomu chlapcovi za to, že teda ich vyšíbal, vyoblieval a oni sa mu chceli nejakým spôsobom tou reciprocitou odvzďačiť a poďakovať mu za to, takže mu odovzdali symbolicky to vajíčko, ten symbol toho nového života a novej síly. Takúto tradičnú Veľkú noc spojenú taktiež s kraslicami a taktiež šibačkou, tu si dokážeme predstaviť u nás doma. Existuje niečo podobného aj tu niekde v našom okolí alebo v iných krajinách? Alebo je toto unikát, ktorý môžu ľudia zažiť len tu na Slovensku? Nedá sa povedať, že je to unikát, pretože napríklad aj na Morave sa to vo veľkom ešte praktizuje a v niektorých krajinách sa napríklad počas tohto obdobia vajíčka skrývajú a hľadajú sa. No, takže nie je to naozaj unikát iba pre nás, ale je to rozšírené v celom tom stredoeurópskom a európskom kontexte. Vy ste spomenuli napríklad skrývanie vajíčok. S tým som sa stretol napríklad v Nemecku. U nás na Slovensku to také zaužívané nie je. Je v tom nejaký veľký rozdiel alebo dôvod, prečo to tak funguje u nich a u nás je to inak? Ťažko povedať, ale skôr by som povedala, že ide o ten symbol toho vajíčka, to, že sa tam to vajíčko objavilo a či už sa teda odovzdá nejakým spôsobom prostredníctvom dievčatia chlapcovi, alebo či ho potom skryjú a nájdu. To už sú vlastne také tie nuancy, ale v podstate ide naozaj o to zobrazenie toho vajíčka, to, že to vajíčko sa v tom rituáli nejakým spôsobom objaví. Ako vlastne prebiehala celá tá oslava Veľkej noci niekde na vidieku, kedysi v minulosti? Aký bol celý ten priebeh? Kto sa do toho angažoval? No, ak hovoríme o Veľkej noci, tak tvorí ju niekoľko dní. Veľkonočný týždeň, nazývaný aj Veľký týždeň. Veľká noc je teda pohyblivým sviatkom, závisí od aj lunárneho kalendára, pretože vlastne sa počíta od prvého splnu, ktorý nastane po jarnej rovnodennosti a prvá nedeľa po tomto splne je vlastne veľkonočnou nedeľou. Takže je to pohyblivý sviatok a každý rok slávime v nejakom inom termíne. Čo je ale teda vždy rovnaké, je ten veľkonočný týždeň, ktorý sa začína kvetnou nedeľou, na ktorú sa svetili bahniatka, ktoré sa potom používali napríklad pri liečení alebo na ochranu proti blesku, proti urieknutiu aj, alebo napríklad sa dávali do okna, aby do toho domu neudrel blesk, aby nezačal horieť. Takže naozaj v podstate tieto magické úkony s tým súviseli. Potom napríklad na zelený štvrtok, kedy sa zavezovali zvony. V kostoloch sa nesmelo zvoniť a chodilo sa s rabkáčmi alebo s klepáčmi. Chodili väčšinou chlapci teda. Či už sa to používalo pri bohoslužbách, ale napríklad aj v rámci dediny na čistenie rituálneho priestoru, pretože v tomto období Veľkej noci sa verilo, že sa aktivizujú rôzne strigy, bosorky, negatívne sily a takýmto spôsobom ich chceli vlastne odplašiť. Takže aj tým vytváraním toho hluku vlastne mali zabezpečiť to, že ten rituálny priestor sa vyčistil. A rovnako sa napríklad praktizovalo to, že dievčatá sa na zelený štvrtok chodili česať pod vrby, aby mali krásne, zdravé vlasy. Takisto sa napríklad v týchto dňoch mali ľudia umývať v čistej vode, v tečúcej alebo v studničkách, pretože sa verilo, že tá čistá voda potom im zabezpečí tú krásu a to zdravie. Rovnako sa brodili kone napríklad cez vodu. Na Veľký piatok napríklad platili zákazy, že sa nesmelo robiť s pôdou, čiže bol zákaz sadiť alebo orať. Čo sa ale mohlo robiť, tak napríklad sa značkoval dobytok, pretože sa verilo, že sa rýchlejšie mu tie rány vlastne zacelia a že ho to bude aj menej bolieť. A napríklad sa aj štepili stromy na Veľký piatok. Z tohto rozprávania znie, že naši predkovia boli skutočne veľmi poverčiví.
To určite, pretože v podstate ide o to ľudové náboženstvo a tie predstavy, ktoré oni v podstate si vytvárali o tom celom fungovaní sveta. A naozaj sa snažili zabezpečiť, keďže boli existenčne závislí od svojej pôdy, tak sa snažili naozaj určitými spôsobmi zabezpečiť tú prosperitu, to, aby v podstate mali čo jesť, aby tá rodina bola zabezpečená. Takže všetky tieto úkony tomu mali dopomáhať to, aby boli teda v budúcnosti zdraví, šťastní a aby tomu hospodárstvu sa vlastne darilo. Vy ste nám vlastne teraz popísali taký celý konkrétny postup, ale ako dlho sa napríklad formoval a akým spôsobom, kde dochádzalo k nejakým zmenám alebo takzvaným súkám, že do tejto tradície vložíme ešte niečo také, to, čo v súčasnosti poznáme, ale predtým to tam nebolo. Ten vývoj vlastne naozaj trval niekoľko storočí, takže my už dnes ani presne nevieme, kedy sa do toho prvku ešte vsunul nejaký. To už sa dá veľmi, veľmi ťažko dešifrovať, ale čo vieme, tak v podstate s nástupom toho kresťanstva sa množstvo tých prvkov trošku pretransformovalo, alebo sa im dal nejaký iný obsah, alebo sa nejako prevrstvili tie prvky. Slovenské národné múzeum, ktoré vlastne má za úlohu istým spôsobom zachovávať všetky tieto naše tradície, tak je vlastne aj každým rokom oživuje v skanzene. Znamená to, že tam môžeme vidieť celý priebeh tých veľkonočných sviatkov, tak ako to kedysi naozaj bolo? Určité prvky a určité rituály sa snažíme nejakým spôsobom rekonštruovať. Napríklad to vynášanie moreny je určite tradičnou súčasťou našich programových podujatí. Rovnako napríklad ľudovo-umeleckí remeselníci vždy prichádzajú na tieto podujatia a návštevníci si môžu vyskúšať napríklad pletenie korbáčov alebo zdobenie kraslíc, čo takisto býva stabilnou súčasťou týchto podujatí. A vždy vlastne to podujatie sa snažíme vystavať tak, aby to čo najvernejšie zobrazovalo tú realitu tých minulých dní. Aké bývajú často reakcie ľudí, ktorí vidia všetky tieto naše tradície a zrazu si uvedomia, že takto to kedysi naozaj fungovalo? Pre nás je podstatné to, aby si ľudia začali trošku uvedomovať ten pôvodný význam. Čiže nie len to, že to vidia, ale že začnú uvažovať aj nad tým, že čo sa za tým vlastne skrýva, prečo to tí ľudia robili, aby vlastne pochopili naozaj tie pôvodné významy tých rituálov a to sa im snažíme trošku vysvetliť. Niekedy sú trošku prekvapení možno, že naozaj to malo taký význam, že tie symboly sú takýmto spôsobom interpretovateľné, sú logické často, ale často aj iracionálne a úsmevné už pre dnešného človeka, ale každopádne na ne trošku treba poukázať a treba sa nad tým zamyslieť, čo to pre našich predkov v minulosti vlastne znamenalo. A treba povedať, že nikdy nič nebolo samoučelné, že vždy za tým konkrétnym úkonom sa niečo skrývalo, čo to malo vlastne v konečnom dôsledku priniesť alebo zabezpečiť. Viete uviesť nejaký taký príklad, takú maličkosť, ktorú by si človek za normálnych okolností nevšimol a pritom je veľmi dôležitá? Počas Veľkej noci sa napríklad robili cestoviny špeciálne určené pre túto príležitosť a piekli sa koláče. A napríklad to, že tie cestoviny boli v tvare šúľkov, keď ich teda ľudia skonzumovali, tak verili tomu, že im prinesú potom dostatočnú úrodu a že to obilie na tom poli bude rovnako veľké ako tie šulky, ktoré zjedli vlastne v podobe tých cestovín. Takže to sú také odkazy, ktoré by sme si ich možno už nespájali, ale v minulosti to naozaj malo význam. Alebo čo je ešte takým zaujímavou praktikou v minulosti, ktorá bola rozšírená takmer na celom Slovensku počas Zeleného štvrtka, tak napríklad mladenci chodili po domoch, takú obchôdzku robili ako keby a vlastne vinšovali týmto ľuďom, ktorí tam žili a na prach domu alebo do pitvora im vysypali mravce. A tie mravce mali vlastne charakterizovať tú hojnosť a mali im priniesť šťastie počas nasledujúceho roka. Ja osobne si teraz neviem predstaviť, akým spôsobom ich vedeli získať. Smraveniska. Len kvôli tejto jednej tradícii. Áno, áno. Ale tie mravce sa tiež objavujú vlastne v rôznych iných aj fázach roka napríklad. Spomínali sme aj takú tú kuchyňu. Čo bolo také tradičné jedlo, ktoré sa pripravovalo? Bolo aj jedlo, ktoré sa výnimočne pripravovalo len kvôli
týmto sviatkom? Áno. Napríklad na východnom Slovensku to bol vlastne pokrm, ktorý bol zhotovený z mlieka a z vajíčok. A takisto sa piekli napríklad baránky, to už je trošku taká novšia vrstva, ale rovnako zaužívaná. Pieklo sa jahňa, čo súviselo už potom s tou kresťanskou tradíciou. A takisto sa konzumovali v podstate všetky jedlá, ktoré boli zakázané počas toho 40-dňového pôstu, či už to bola slanina, alebo klobásky, ktoré sa zaudili, alebo napríklad tzv. Šoudra, čiže vlastne bravčová šunka varená. Takisto chren, kyslá kapusta a v neodmysliteľnom rade vlastne tie vajíčka, ktoré sa nám objavujú počas celej Veľkej noci. A čo sa týka napríklad oblečenia, boli nejaké prvky, ktoré boli odlišné na rozdiel od bežného nosenia šiat alebo napríklad nedeľnej návštevy kostola? V podstate to oblečenie na určitú tú príležitosť bolo obradové. Či už to bolo do kostola a potom, keď sa ľudia vracali z kostola a prišli vlastne stolovať, tak všetky tie prvky, ktoré mali na sebe, tie odevné súčiastky, boli určené na tú špeciálnu príležitosť. Kto bol vlastne zodpovedný za organizovanie všetkých týchto tradícií v rámci týchto sviatkov? Bol to niekto starejší? Bol to, povedzme, starosta nejakej obce? Kto to mal na starosti? Akým spôsobom sa to predávalo ďalším generáciám? V podstate nedá sa povedať, že by to bol nejaký jeden konkrétny človek, pretože tí ľudia v tej komunite žili a tie tradície nejakým spôsobom sa odovzdávali a každý vedel, čo presne má robiť. Takže to bolo v podstate tá nejaká kolektívna pamäť, ktorá sa vytvárala a odovzdávali sa vlastne tie prvky z generácie na generáciu. Ale v tomto prípade sa nedá hovoriť o nejakom jednom konkrétnom človeku, ktorý by na to všetko dozeral. Samozrejme, čo sa týka toho cirkevného prostredia, tak tam bol to ústrednou postavou farár, ktorý teda dohliadal na všetko, na celý ten priebeh tej bohoslužby napríklad, alebo tých rituálov v tom cirkevnom prostredí. Ale vlastne v tej obci sa toho zúčastňovali všetci. Čo sa týka napríklad toho vynášania moreny, tak to mali teda v kompetencii dievčatá. Čo sa týka šibačky, tak tam sa zase angažovali vlastne tí mládenci, tí chlapci. Čo sa dialo krátko potom, keď sa skončili veľkonočné sviatky? Navezujú nejaké tradície aj tesne po tomto období? No, v podstate, keď sa skončilo toto obdobie veľkonočné, tak samozrejme nastali všetky tie poľnohospodárske práce, pretože bolo potrebné samozrejme poorať, nasadiť, zaopatriť tú pôdu. Takisto napríklad, čo bolo zaužívané, tak omrvinky z toho nedeľného stolovania, to, čo ostalo, to sa nikdy nevyhadzovalo. Dávalo sa to buď do dobytku, alebo sa napríklad používali pri oraní, dávali sa do prvej brázdy, alebo sa vlastne vysievali spolu s tými semienkami a malo to vlastne zabezpečiť bohatú úrodu. Čiže všetky tie prvky, ktoré boli v prítomnosti toho svätého času, dá sa povedať, počas toho slávenia tej Veľkej noci, tak tie potom mali nejaký magický účinok a mali znásobiť napríklad tú vegetáciu alebo teda tú úrodu. Takže tie sa využívali. No a vlastne prirodzene sa nadviazalo na ten poľnohospodársky kolobeh, čiže naozaj tí ľudia začali robiť na tom poli. Takisto sa čistili studničky napríklad. Samozrejme, na Juraja väčšinou sa prvýkrát vyháňali ovce na pastvu, pastieri odchádzali vlastne z tých dedín na tie salaše. Tam nadväzovali takisto mnoho rôznych rituálov, ktoré boli spojené s tým prvým výhonom. A rovnako napríklad sa pri tom využívali aj rôzne prvky, ktoré boli vlastne prítomné počas tej Veľkej noci, napríklad tie bahňatka posvetené, ktorými sa šíbal dobytok, aby teda bol zdravý, aby bol odolný voči chorobám, keď išiel prvýkrát na tú pášu. Zdá sa, že všetko na seba dokonale navezovalo, že všetko perfektne do seba zapadalo. Kde ľudia môžu nájsť informácie o tom, ako kedysi tieto tradície naozaj fungovali? Existujú aj nejaké záznamy? Venovali sa napríklad u nás niektorí bádatelia tomu, aby zaznamenávali tieto tradície, vďaka čomu sa dochovali až dodnes? Určite áno, boli to vlastne etnológovia, výskumníci, folkloristi, ktorí vlastne chodili po dedinách a ešte v tých 50-tych, 60-tych rokoch zaznamenávali tie zvyky. Máme aj audiovizuálny materiál napríklad. Takým významným človekom bol napríklad pán Olejník, ktorý naozaj
zaznamenal zvyky z tej podtatranskej oblasti, takže odtiaľ máme krásne záznamy, ale aj z mnohých iných oblastí množstvo fotografického materiálu, takže naozaj myslím, že toho východiskového materiálu máme na to porovnávacie štúdium veľmi veľa a v podstate už sa s ním dá krásne pracovať a vidieť to, čo sa pretransformovalo, ako je to dnes a ako to bolo napríklad ešte v tej polovici 20. storočia. Vy ste už nám svojím spôsobom naznačili odpoveď, ale spýtam sa ešte raz, prečo je podľa vás dôležité uchovávať si tieto tradície a prenášať ich aj na ďalšie generácie? Tak je to, myslím si, podstatné, pretože tieto veci nás všetky nejakým spôsobom definujú, pretože zobrazujú našu históriu, je to súčasť nejakej našej identity, takže je potrebné, aby sme si ich zachovávali, aby sme im sa snažili porozumieť a aby sme ich odovzdávali napríklad my muzejníci a my etnológovia ďalej ľuďom, aby teda sa na to nezabúdalo a v podstate, aby sa naozaj teda zachovali v čo najširšom možnom množstve. Písala muriena podradským dievčencom, podradským dievčencom.